Prajeme si krásny deň. Máme 6. februára, najkrajší deň nášho života. Milí moji, dnes je utorok a dnes vysielame s Dankou číslohranie. Bude o desiatkových kartách Malej arkány a tešíme sa na vás o 11.11 na Facebooku aj na YouTube. A dnes som si pripravila aj kartičky ku kódu dňa. Kartičky od dievčat zo Slnka v srdci. A dnes máme energiu spojenia, lásky, krásy, harmónie. Takto krásne nám vyšlo slniečko, síce pofukuje, ale už je to ďaleko príjemnejšie a nechcelo sa mi ísť ale vonka. Tak hlasím znútra túto od krbíku, ktorý horí v teplúčku. Tak, darom sme dostali lásku, krásu, harmóniu. Spojenie. Vidno? Spojenie. Nielen spojenie muža so ženou, spojenie dvoch bytostí, ale aj spojenie samých so sebou. V tom nás dnes vesmírne energie podporujú. V poslaní máme 7 zo 16, pretože kód dňa je 674. 7 to je energia liečivej zmeny. A keďže je zo 16, to je energia skúšky. Energia v klasickom tarote zrútenej veže, kedy sa zrúti všetko to, čo nestojí na pevných základoch a prenastavia sa tie pravidlá, aby tá cesta bola ľahká a príjemná. No a máme na to ísť cez štvorku. Štvorka, energia cisára, systém, hmota, disciplína. Štvorka z 13. A 13 je transformácia. Transformácia je trvalá zmena. Trvalá zmena v hmote. To je ten spôsob, akým budeme kráčať k tomuto cieľu a bude nám pomáhať ten batvoštek, ktorý sme dostali darom. Preložené do praktickej reči. Dnes si pozri sa na ten vzťah, ktorý momentálne riešiš. Ten vzťah, kde sa nejakým spôsobom prekračujú hranice a nie je ti v tom dobre. Tak oslov toho človeka, spoj sa s tou bytosťou a odkomunikuj si to s ním, s ňou. Ako sa cítiš? Hovor o tom, ako sa cítiš. Bez nejakého obviňovania. S otvoreným srdcom. Dejú sa takéto veci medzi nami, cítim sa takto a nie je mi v tom dobre a bolo by mi dobre v tom, keby sme to mali takto. Keby tá naša nová cesta bola takáto a takáto. Je to určitý druh skúšky, takéto odkomunikovanie. Ale pokiaľ to urobíme cez tie slova, čiže cez tú hmotu a dohodneme sa, nastavíme si nejaké nové pravidlá, tak nám v tom obom bude dobre. A je celkom možné, že sa zaoberáš momentálne nejakým vzťahom, kde uvažuješ nad tým, že či to má zmysel transformovať alebo meniť ešte v tom móde, v ktorom ste, alebo ho úplne zmeniť. Zmeniť charakter toho vzťahu, pretransformovať. Charakter, povedzme, alebo status partnera na priateľa, na kamaráta. Alebo status kamarátky na kolegyňu. Je to na tebe. Každopádne, komunikácia, čiže to riešenie cez tie slova je základ. Komunikácia je základ v každom jednom vzťahu. Pokiaľ sme schopní s otvoreným srdcom odkomunikovať tie veci, ktoré nie sú s nami v súlade, tak sa dokáže všetko upratať, upraviť tak, aby vám v tom bolo dobre. Tak toto máme dnes urobiť. Choďte do toho.
Odkomunikujte to. Hovorte o tom, ako sa cítite v tom a ako by vám v tom bolo lepšie. Každá zmena sa môže udiať len tak, že dáme tomu impuls. Tak dnes tomu dajte impuls. A o 11:11 sa vidíme na číslo hraní. Teším sa na vás.